západe Čiech, proste ich poslucháčov nie je toľko, ľudia nie sú možno tak otvorení pre takéto veci a preto vás teda pozývam na konferenciu. Príďte, netreba žiadnu registráciu, nič sa neplatí, ale budeme sa tam baviť o takýchto veciach, premýšľať, hľadať Pána, ako urobiť viac. Dobre, to sa týka evangelizácie. Cirkev je jedna vec a služba Zasáhnout sviet, ktorá prináša evanjelium, je druhá vec. Aj tá vychádza z cirkvi, ale je to proste taká špeciálna jednotka, ktorej úlohou je priniesť evanjelium strateným do sveta. Amen? Haleluja. Takže otvorme si prvý list Petrov. Prvý list Petrov. A tam... Je zapnuté ten vzduch? Aha, teraz sa vypol, dobré. Bez tých hlasov to cítiť. Dobre, otvorme si prvý list Petrov, 1. kapitolu, 22. verš. Když ste poslušnosti pravde skrze ducha očistili své duše k bratrské lásce, bez pretvážky, vroucne se navzájem milujte z čistého srdce, vždyť ste se znovu narodili ne z pomíjiteľného semene, nýbrž nepomíjiteľného, skrze živé a na viečno zústavající slovo Boží, neboť každé telo je ako tráva a všecká jeho sláva ako kviet trávy, uschne tráva, kviet opadne, ale Pánovo slovo zústava na viečnosť. A to je to slovo, ktoré vám bylo zviestováno. Odložte tedy každou špatnosť a každou lest a pokrytectví a závisť a každou pomluvu a ako novorozené deti mnejte touhu po nefalšovaném mléku Božího slova, aby ste im vyrostli k záchrane, jestliže ste v skutku okusili, že Pán je dobrý. Když přicházíte k nemu, kameni živému, jenž byl od lidí zavržen, ale před Bohem je vyvolený a vzácný, i vy sami ako živé kameny ste budováni jako duchovní dům ve svaté kněžstvo, aby ste přinášeli duchovné oběti, příjemné Bohu skrze Ježíše Krista. Proto stojí v písmu, hle, kladu na Sionu kamen úhelný, vyvolený, vzácný, kdo v nej věří, jistě nebude zahamben. Vám tedy, kteří věříte, je vzácnosti, ale nevěřícím je to kamen, který stavitele zavrhli, ten se stal kamenem úhelným a kamenem úrazu a skalou pohoršení. Ti narážejí, protože jsou neposlušní slova, k tomu také byli určení. Amen. Amen. Takže Božie slovo, to je taká cesta od obrátenia až do dospelosti. Dobre, od narodenia až do dospelosti. Nie do konca. Koniec je stretnutie s Pánom, ale aj náš život ľudský prebieha tak, že človek sa narodí, a to není všetko. Dobre, keď sa narodí, tak akurát sa z neho tak tešia jeho rodičia, radujú sa z neho, sú celí bez seba, ja neviem, maznajú sa s ním, tešia sa s ním, dobre, ale to není celý život človeka, je to proste určitá krátka fáza, ale dôležité je, čo z toho človeka vyrastie, kto bude, čo bude, ako prežije život, čo bude robiť. Amen. Pretože niekto svoj život úplne zahodí a stratí. Dobre? Mnoho ľudí urobí zlé rozhodnutia a tým úplne stratí svoj život, stratí svoju perspektívu, až je taká možnosť, že Pán ho zachráni, stretne sa s ním, vyťahne ho z toho, tak ako mnohí z nás a dá nám novú šancu, novú príležitosť, nový začiatok. Ale dôležité je proste, čo my urobíme s našim normálnym životom, amen, ale čo urobíme s našim Božím životom, novým životom. Amen. Pretože Pán tým, že nás splodil, Božie slovo hovorí, že my sme sa narodili, když ste sa poslušnosti pravde skrze ducha očistili své duše a tak ďalej, narodili sme sa. Vždyť ste sa znovu narodili ne z pomíjiteľného semene, nýbrž nepomíjiteľného skrze živé a na viečnosť zústavujúci Boží slovo. Biblia hovorí, že sme sa znovu narodili a keď sme sa znovu narodili, tak to bolo preto, lebo to chcel Pán. My sme sa nenarodili neplánovane, ale Boh chcel, aby sme sa narodili. On chcel deti. Amen? Boh ťa chcel mať. Nie si tu náhodou. Biblia hovorí, že ešte pred počatím v lone tvojej matky on ťa poznal. To hovorí Božie slovo, že kým boli utkané kosti v lone tvojej matky, on ťa poznal. Amen. A povolal ťa. To hovorí o prorokoch, to hovorí o každom. Každý z nás, ktorí sme sa znovu zrodili, je to veľká Božia milosť, je to z Božej milosti. Ale tak, ako keď sa človek narodí,
vieš, tak samozrejme, že za jeho výchovu sú rodičia zodpovední, ale aj on je zodpovedný. Nemôžeme, napríklad niekto za svoj pokazený život nemôže obviňovať svoju matku, ktorá bola alkoholička, otca, ktorý odišiel, ktorý sa nestaral a tak ďalej. Áno, je to určitý faktor. Je to určitý faktor toho, že človek má možno ťažší ten štart, má ťažšie podmienky, ale za svoj pokazený život je zodpovedný aj človek sám. Aj človek sám. Není za to zodpovedný celý svet okolo mňa. Politici, prezident, premiér, ja neviem, ekonomická situácia, rodičia, niečo takéto. Ale aj my sami, pretože keď dospejeme alebo sme už v nejakej fáze, tak sami robíme tie rozhodnutia, ktoré ovplyvňujú našu budúcnosť. A takto je to, ako keď sme sa pozreli. Biblia hovorí, my sme sa znovu narodili, z Božej vôle je to Božia milosť. Ale potom hovorí, to už sú naše rozhodnutia, chápeš? Boh spôsobil, že my sme sa znovu zrodili, sláva Bohu. Dobre? Ale naše rozhodnutia sú, odložte tedy každou špatnosť, každou lest, pokrytectví, závisť, každou pomluvu a ako novorozené deti mnejte touhu po nefalšovaném mléku Božího slova, aby ste im vyrostli k záchrane. Jestliže ste v skutku okúsili, že Pán je dobrý. Takže kto to má robiť? Biblia hovorí, mnejte touhu. Ty musíš mať tú touhu. Chápeš? Boh ťa splodil večnému životu, ale za to, ako vyzerá tvoj kresťanský život, za to, kam si sa dostal, čo si dosiahol, ako vyzerá tvoj život, za to nie je zodpovedný Boh. Chápeš? A ani nemôžeš čakať a spoliehať sa na to, že všetko v tvojom živote urobí tvoj Boh. To je tak, ako dnes nám príde divné, volá sa to ten mama hotel, keď niekto má 35 rokov, 40, ešte stále býva s rodičmi. Že? Tak proste je to také, povieme, to zvláštne, no. A má 35 rokov a ešte stále nebol ani v jednom zamestnaní. Ešte stále nezarobil iba ani korunu. Žije len z nejakej podpory alebo z toho, že rodičia starajú, tak povieme, proste to nie je normálne. Proste povieme, že ten človek má skoro tie najlepšie roky, tie najproduktívnejšie roky má skoro za sebou a ešte nič nedokázal. Ešte nič nemá. Nemôžeš mať 40 rokov, väčšinu toho produktívneho času, alebo polovicu už máš za sebou a ešte nič nemáš. Ani manželku, ani deti, ani rodinu, ani dom, ani byt, ani prácu, ani peniaze, nič. Pane, prečo? Chápeš? My musíme pochopiť, že zodpovednosť je na nás. Boh nás splodil, sme znovu zrodení z nepominuteľného semena Božieho slova. Na večnosť, zostávajúcim na večnosť. Amen. Boh nás splodil, my sme sa nenarodili neplánovane, ale pretože chcel, je to jeho vôľa, je to jeho plán, je to jeho milosť, vďaka Bohu za to. Dobre? A potom je na nás, potom hovorí, teda my, že odložte každou špatnosť. To neurobí Boh, to musíš urobiť ty. Amen. Odlož každou lest. To musíš urobiť ty. Pokrytectví, závisť, pomluvu. A ako novorozené deti mnejte touhu po nefalšovaném mléku Božího slova, aby ste im vyrostli k záchrane, jestliže ste v skutku okúsili, že Pán je dobrý. Tak, našou úlohou, tvojou aj mojou, je, keď sme sa teda znovu zrodili, povieme, sláva Bohu, je to úžasné, som šťastný. A my v cirkvi máme radosť každého, kto sa znovu narodí. My v cirkvi sme šťastní za každého. My míňame 100 000 korún, možno milióny korún každý rok, aby sme ľuďom priniesli evanjelium. A niekedy proste celý ten výnos z toho rybolovu je len 66 pokrstených ľudí. Ale stálo by to aj za jedného. Robíme to preto, lebo je to Boží plán, je to Božia vôľa. Amen. A máme radosť každého toho dieťaťa, ktoré sa narodí. A tak sa proste rozprávame, ako tí jeho starší bratia, a tak sa ho dívame, čo by z neho mohlo byť, čo by s nej mohlo byť. Wow. Ale keď potom vidíme, že ani za 20 rokov ešte stále býva v mama hoteli a není z neho nič, ešte nepriniesol žiadne ovocie, ešte nič neurobil a nič za ním není, tak hovoríme, ako je to možné. Ako je to možné proste, čo sa to stalo, kde je chyba. V nejakom systéme je chyba, lebo v Bohu nemôže byť chyba. Vieš? A preto my sa musíme naučiť aj našich nových bratov a sestry, musíme sa naučiť, že my sme zodpovední za to, čo budeme robiť s našim časom.
Napríklad, keby ja som mal šancu vrátiť sa o 35 rokov ďalej, alebo o 40, tak sa určite lepšie učím napríklad. Keď som chodil na angličtinu alebo na takéto, tak určite by som tomu dal viac, ako som tomu dal. Je to tak, keď napríklad bola revolúcia, prebiehla privatizácia malá. A keby som teraz vedel, to, čo viem teraz, vedel vtedy, bol by som veľmi bohatý človek. Fakt? Proste mnoho vecí by som urobil inak, dobre? A prečo som ich neurobil inak? Lebo som nepočúval tých, ktorí mi dobre radili. Lebo som si myslel, že som chytrý. Máš 17 rokov a vieš všetko. A 17 rokov si múdrejší ako každý. Ako čo vie môj otec? Čo on vie? Čo vie moja mama? Čo oni vedia? Ja viem predsa všetko lepšie. A tak niekedy Biblia hovorí, nebuďte ako kôň alebo somár bez rozumu, ktorý potrebuje ohlávku a zubadlo, lebo inak ho pri sebe neudržíš. Že ho musíš proste donútiť, aby urobil správnu vec. Že ho musíš proste donútiť, aby urobil správnu vec, lebo dobrovoľne ho neurobi. Lebo keď mu proste povieš, iba poradíš, urob to, tak to neurobi. Vieš, a takto to je. Sú ľudia takí a sú ľudia takí. Sú ľudia takí, ktorí proste poslúchajú, počúvajú a konajú. A sú ľudia proste, ktorí neposlúchajú. Ktorí ani nepočúvajú a keď počúvajú, tak proste neposlúchajú. Povedia, ja mám iný názor. Ja si o tom myslím niečo iné. Sú proste chytrí. A potom je najúžasnejšia vec, keď vidíš proste tých inteligentných mudrlantov 50-55 ročných v tých krčmách, vieš, v tých teplákoch, v tých šušťakoch, čo nemá vôbec nič. Ale vie všetko. Vie všetko, proste vie všetko o politike, o ekonomike, o svete, proste všetko vie. Tak chod sa s ním poradiť o svojej budúcnosti a chod tam zobrať rozumy. Tak aj ty musíš, pozri sa, musíš sa proste rozhodnúť, čo chceš počúvať. Od koho si chceš nechať radiť. Kto bude tvoj tútor? Kto bude tvoj radca? Kým sa necháš viesť? Nič lepšie ako Božie slovo nenájdeš. Nič lepšie ako Bohom nie je. Amen? A hovorí teda, že ako narozené deti mnejte touhu po nefalšovanom mléku Božího slova, aby ste im vyrostli k záchrane, pretože keď sa znovu narodíš, ešte nie si tam, kde ťa Boh chce mať. No? To ešte nie je všetko, čo Boh chcel robiť v tvojom živote. Má toho oveľa viac. Ty, keď si sa narodil, je pre tebo obdobie rastu, kedy máš proste dospieť, kedy sa máš z dieťaťa stať dospelým človekom, ktorý potom vstúpi do toho povolania, do tej Božej vôle, do tých skutkov, ktoré Boh pre neho už vopred pripravil, aby v nich chodil, ako hovorí 2. kapitola Efeským. Že sme jeho dielom stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich žili, aby sme v nich chodili. Dobre? A teraz pozrite, čo hovorí Božie slovo. A skúste premietnúť z tej Biblie 21. století tento verš, 5. I vy, tu máme v tomto preklade. I vy sami ako živé kameny ste budováni, ako duchovní dům. Ja vám prečítam nejaký iný preklad. Počkaj, aha. Počkajte, ja tu mám aj nejaké iné ešte. Tu je. Dajte sa vybudovať. Katolícky preklad slovenský je: dajte sa vybudovať aj vy ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali sväté obete Pánovi. Potom je tu: a vy sami ako živé kamene budujte sa. Takže tu máš, že ste budováni, aj to je celkom dobré. Dobre, aj tu by mohlo byť, že i vy sami ako živé kameny ste budováni. To znamená, že niekto ťa buduje. Ale trochu to vyzerá, ako keby tvoj duchovný rast a tvoje budovanie bola zodpovednosť niekoho iného. Vieš? Že keď to máš takto, keď to máš, že i vy sami ako živé kameny ste budováni ako duchovní dům ve svaté kniežstvo, aby ste prinášali duchovné obieti príjemné Bohu skrze Ježíše Krista. Dobre? Tak to znamená, že ty si budován. Áno, a je to pravda. Z časti je to pravda. Si v cirkvi,
Si proste chodíš na bohoslúžby, chodíš na biblickú, chodíš na základy možno a áno, je to tak, že si budovaný. Ale není to len tak, že je to zodpovednosť niekoho iného, že ty si budovaný, ale zároveň v inom preklade to vyzerá takto, že i vy sami ako živé kamene budujte sa. Budujte sa. I vy sami ako živé kamene budujte sa. To zasa vyzerá, že je to tvoja práca, že ty sa buduješ. A tretí preklad, ktorý tu máme, je ten katolícky, že dajte sa vybudovať aj vy ako živé kamene a myslím si, že to je úplne najlepšie. Lebo v tom, že dajte sa vybudovať, je zodpovednosť aj toho, kto ťa buduje, aj toho, kto sa buduje. A tak to má byť. Tak to má byť, vieš? Je zodpovedný niekto za to, aby ťa budoval. Preto Boh dal v cirkvi učiteľov, kazateľov, pastorov, evangelistov, prorokov a apoštolov na budovanie svätých ku dielu služby. Efeským 4. kapitola. Áno, je zodpovednosť týchto ľudí, ktorých Boh to k tomu povolal, aby ťa budovali. Ale či sa vybuduješ, to už nie je ich zodpovednosť. Lebo ty môžeš povedať aj nie. Ty sa môžeš aj zle učiť. Ty môžeš aj neposlúchať, ty si môžeš robiť aj čo chceš. Ty môžeš povedať aj s týmto nesúhlasím. Toto odmietam. Chápeš? Takže není to len zodpovednosť toho, kto ťa buduje. Ten, kto buduje, je zodpovedný za to, aby to robil správne. Aby nefalšoval Božie slovo, aby kázal celú radu Božiu, aby to hovoril tak, ako to hovorí písmo. Amen. Aby sa na to dobre pripravil, aby počúval Svätého Ducha, aby bol vedený Svätým Duchom a robil to ako treba. Amen. Tak to je. Tak to je. Ale potom je tu niekto, kto má byť budovaný a z tohto to vypadá, i vy sami ste ako živé kameny budováni, ako duchovný dom. Tak to vypadá, ako keby to bola iba zodpovednosť toho, kto to robí. Potom tu máme preklad, kedy to vypadá, že i vy sami ste ako živé kamene budujte, akože nikoho nepotrebujem, ja sa môžem vybudovať aj sám. Aj to je halus. Pretože Biblia hovorí, že Boh dal jedných za to a to a to. Nechcem to znovu opakovať. Dobre? Biblia to hovorí, že Boh dal, aby budovali starší mladších. Ty nemôžeš proste povedať, ja do školy chodiť nebudem, ja sa to naučím sám. Môžeš sa naučiť úplne nezmysly. Môžeš sa naučiť, že zem je plocha. Naozaj. Alebo ja neviem, že stojí na veľkej korytnačke. No? Môžeš sa naučiť čokoľvek, chápeš? Ja nikoho nepotrebujem, ja sa to naučím sám. Nie, máme tu toho, kto ťa buduje, toho, kto sa buduje a tvoje rozhodnutie, tvoja vôľa, a preto sa mi páči tento preklad najviac. Dajte sa vybudovať aj vy ako živé kamene. Dajte sa. Dobre, to je teda tvoje rozhodnutie a v tom je pokora. V tom je pokora. Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Pokorný človek príjme to, že sa potrebuje nechať vybudovať. Že potrebujem iných ľudí, aby mi pomohli vyrásť. Aby mi pomohli, aby ma naučili čo a ako. Aby ma naučili tieto veci. Amen. To je pokora. A potom od nich sa učíš, ale nebudeš sa učiť do nekonečná, chápeš? Aj ty sa raz staneš tým, ktorý má vlastné deti a učí ich. Aj ty sa raz staneš dospelým. Chápeš? Ktorý potom už buduje ostatných a buduje proste ďalších. Vieš? Ale vidíš, že v tomto je veľmi dôležitá proste pokora, pretože Boh, pozri sa, hovorí tu máme sa vybudovať v duchovný dúm a svaté knežstvo, aby ste prinášali Bohu duchovní obieti, príjemné skrze Ježíše Krista. A teraz, 9. verš. Vy ste však rod vyvolený, kráľovské knežstvo, národ svatý, lid určený k Božímu vlastníctví, aby ste rozhlásili mocné skutky toho, jenž vás povolal ze tmy do svého podivhodného svetla. I vy kdysi nelid, nyní ste lid Boží. I vy kdysi neslitováni, nyní ste došli slitováni. Vidíš proste, cieľ toho vybudovania je, že nakoniec sa staneš jedným silným, pomazaným, duchovným človekom. Ako Abraham, ktorý za prvé pozná Boha a za druhé na jeho živote je požehnanie. A to požehnanie je tam od Boha. Amen. Nebudeš človekom, ktorý prehral svoj život. Nebudeš lúzrom. Nebudeš tým, ktorý proste zlyhal, ktorý nenaplnil Božiu vôľu, ktorý nič nedosiahol. Ale budeš človekom, ktorý úspeje vo svojom živote. Založíš aj rodinu, vychováš deti, nadobudneš majetok,
To hovorí Božie slovo. To hovorí Božie slovo. Naplníš Božiu vôľu v službe, do ktorej ťa povolal. Abraham bol povolaný, aby ho Boh požehnal, aby bol požehnaním, aby sa stal požehnaním. Vidíš? A toto je to, čo Boh pre nás pripravil, ale je tu taká maličkosť, že musíš sa nechať vybudovať. Amen. Bez toho to proste nejde. Bez toho to neexistuje. Jednu vec vám ukážem. Prečo? Pozrite sa na 4. kapitolu Galackým. Alebo 3. kapitolu od 26. verša. Neboť všichni ste synové Boží skrze víru v Kristu Ježíši, vždyť vy všichni, kteří ste byli v Krista pokštení, Krista ste oblekli. Již není Žid ani Žek, již není otrok ani svobodný, již není muž ani žena, neboť vy všichni ste jedno v Kristu Ježíši a jestliže ste Kristovi, ste símne Abrahamovo a dedicové podle zaslíbení. Ale teraz pozri. Říkam však, pokud je dedic nezletilý, v ničem se nelíši od otroka, ač je pánem všeho. Vidíš? Teda, keď sa narodíš Bohu a si Božie dieťa, máš taký obrovský potenciál, to je tak dobrý základ do života a do budúcnosti, ako keby si sa v prírodzenom svete narodil v nejakej bohatej rodine, nejakých významných, bohatých ľudí, vplyvných. Amen. Amen. To je to, že si sa narodil do Božej rodiny, je takýto obrovský potenciál. Ale prečo potom mnoho veriacich ľudí, mnoho kresťanov prežije svoj život tak všelijako, a ja nechcem nikoho, to nehovorím preto, aby som súdil a urážal, pochopte ma. To hovorím proste zo skúsenosti. Ale mnoho ľudí proste je lúzrov. Má 40 rokov a ešte vôbec nie je pripravený na svoju starobu, na svoju budúcnosť. Má 50 rokov, už mu uteká vlák. Má 60 rokov, už toho veľa nespraví. Vieš, a potom príde, ak napríklad nemá rodinu, nemá deti, nemá peniaze, nemá vlastný byt, tak je odsúdený na takú úbohú poslednú etapu svojho života. A vďaka Bohu za sociálny systém, pretože keby to nebolo, tak ja si neviem predstaviť, ako by ľudia žili. Chápeš? Proste je to tak. Mnoho ľudí stratí svoj život. A najhoršie je, keď vidíš, že vchádza do tej dospelosti, do toho obdobia, že už by malo byť niečo vidno, už by malo byť zasadené, zasiata nejaká sejba, aby z toho mohla výrazť dobrá budúcnosť a ešte stále nič. Tak si hovoríš, čo sa deje? Dávaj pozor. Uteká ti čas, uteká ti život. Je to tak? Takže Božie slovo hovorí, čo my sme, neboť všichni ste synové Boží skrze víru v Kristu Ježíši. Haleluja, tak to je bomba. Vždyť vy všichni, teda aj ja, kteří ste byli v Krista pokštení, Krista ste oblekli. Urobil si to? A ja tiež. Již není Žid ani Žek, není otrok ani svobodný, již není muž ani žena, neboť vy všichni ste jedno v Kristu Ježíši a jestli ste Kristovi, ste símne Abrahamové a podľa zaslíbení dedicové. A tak to je bomba. Tak toto ja som. Toto ja som. A kto to som? A to je každý jeden znovuzrodený brat a sestra. Každé Božie dieťa je toto, má tento potenciál. Ale ak nevyrastie, říkam však, pokud je dedic nezletilý, v ničem sa nelíši od otroka, ač je pánem všeho. Chápeš? Ak nevyrastie, ak sa nevybuduje, ak sa nenechá vybudovať, ak nebude vybudovaný a ostane ako dieťa, nezletilý, nedospelý v Kristu, v tejto fáze, keď ostaneš celý život dieťa, tak nezískaš nič. A to je ten problém. To je ten problém, že prečo to vidíme, že mnoho kresťanov tak proste premrhá svoj život? Pretože sa nenechá vybudovať. Pretože ja som stretol v živote toľko ľudí, ktorí sú tvrdohlaví proste, ja neviem, a nedajú si povedať, nepoučiteľní, nechcú chodiť do žiadnej cirkvi, alebo už boli vo všetkých, ktoré sú 100 kilometrov okolo. A všade bolo niečo zlé, tam nebolo nič dobré, tam bolo to zlé, všade je múdrejší ako tí, ktorí tam učia, tí kazatelia, tí pastori, tí starší, tí vedúci. Všade, ja toho nebudem počúvať, s týmto nesúhlasím a podľa môjho názoru. Ak si múdry, tak to musí byť vidno na tvojom živote. Chápeš? My žijeme v paradoxnom svete. Dnes môžu napríklad, ekonómiu vyučovať ľudia, ktorí sú chudobní. Manželskú poradňu môže viesť človek, ktorý je 3-krát rozvedený alebo žije úplne v nejakom inom zväzku.
Naozaj. Etiku ťa môže učiť v škole človek proste, ktorý žije úplne amorálne. V takom svete žijeme, lebo oddelujeme akoby vzdelanie od bežného života. Ale múdrosť sa musí prejaviť na živote. Múdrosť sa musí prejaviť na živote. Ak je nejaká kvalita v tebe vo vnútri, tak sa to musí prejaviť aj na vonok. Preto to není náhoda, keď Biblia hovorí, že podľa zaslíbení, jestliže ste Kristovi, ste synmi Abrahamovo dedicové podľa zaslíbení. Abraham bol požehnaný, ale potom sa to prejavilo na jeho živote. Napríklad Biblia hovorí, Abraham bol veľmi bohatý na zlato, striebro, drahé kamene. Potom hovorí, mal veľa sluhov a slúžiek. Potom mal vypočuté modlitby. Mal deti, ktoré zdedili jeho požehnanie. Potom, keď bolo treba, jeho priateľ, jeho brat Lot sa dostal do zajatia, tak išiel a vyslobodil ho. Víťazil v bojoch, bojoval za druhých, nie sám za seba len. Myslel na blížnych. Bol to ušľachtilý človek. On sa mohol vykašľať na Lota, ale on išiel proste a bojoval za ňoho. Mohol povedať, však Lot odo mňa dobrovoľne odišiel do Sodomy. Ja som ho tam neposlal, on tam chcel ísť. Tak on sa tak rozhodol, nech si robí, čo chce. Ale on ho išiel odtiaľ vyslobodiť, on za ňo bojoval. To ukazuje, že v tom človeku niečo bolo. V tom boli nejaké cnosti, nejaké šľachetné veci. A všetko to sa tam nezobralo náhodou. Chápeš? To sa tam nezobralo náhodou. To bolo Božie požehnanie. A Biblia tu hovorí, jestli ste Kristovi, ste synmi Abrahamovo a dedicové podľa zaslíbení. My sme dedicové. To, čo Boh urobil s Abrahamom, že zobral obyčajného človeka a dal mu úplne nový život, nový začiatok, narodil sa v Úre Chaldejskom, ale Boh ho odtiaľ vyviedol a postavil ho na úplne ešte riedko obývané miesto do Kanánu a tam proste býval v stanoch, povedal mu, že tu vybudujem národ, tu vybudujem mesta, toto bude tvojim dedičstvom a dedičstvom tvojho semena na veky. A na každé miesto, ktoré šlapí tvoja noha, dal som ti do dedičstva. Pochoď tou zemou hore dole a všade, kde stúpiš, to bude vaše. A Abraham to robil proste a chodil s Bohom a on proste sadil tú budúcnosť tou vierou, tými snami, tou víziou. On to sadil proste tú budúcnosť. A nakoniec vieme dobre, že sa to stalo. Naplnilo sa to a toto je proste aj s nami. Boh nás povolal z nášho starého života a dal nám nový život. A ak budeme robiť tak veci ako Abraham, ak sa necháme skutočne vybudovať, ak príjmeme proste Božie slovo, ak budeme žiadostiví mlieka bez olsti, aby sme ním rástli na spasenie, ak budeme mať túžbu po Božom slove, pretože bez Božieho slova sa to nestane. Amen? Bez Božieho slova sa to nestane. Nemôže byť kresťanstvo bez Biblie, je to nezmysel. Kresťanstvo je založené na Biblii. Amen. To musí byť proste každodenný vzťah s touto knihou. Dnes sa už moc nečíta, ale túto knihu neopúšťaj. Túto knihu neopúšťaj. Dnes sa už moc nečíta, lebo máme proste toľko všelijakých možností počúvať audioknihy a robiť iné veci a furt sme na sociálnych sieťach a nemáme čas, lebo stále proste niekde pozeráme. Tak už to nie je taká tá pohoda, že si zoberieš papierovú knihu a čítaš, ale táto kniha nemôže zmiznúť z tvojho života. Amen. A ak to naučíš svoje deti, že svoj život postavia na tejto knihe, tak sa už nemusíš bať o ich budúcnosť. Amen. Kresťanstvo nemôže byť iba o chválach, o vzťahoch, o priateľstve, o týchto veciach, o komunite. Samozrejme, že aj to. Ale v prvom rade musíš byť hladný po Božom slove. Pretože Božie slovo ťa dostane tam, kde by sa nikdy nedostal. Co? Nie, tady asi teplo. Božie slovo ťa dostane tam, kde by si sa nikdy nedostal. Amen. Halelúja. Takže ty musíš byť túžiaci po Božom slove a nechať sa vybudovať. Nechať sa vybudovať. Povedz, ja sa nechám vybudovať. Ale jednu vás vám ešte chcem ukázať, dobre? V liste Efeským. Tu hovorí Božie slovo v 4. kapitole toto. Pozrite. Efeským 4 máme. Halelúja, halelúja, halelúja. Takže prečítajme od 11. verša.
4.11. A on dal jedny apoštoly, iné proroky, niektoré evangelisty, iné pastíže a učitele, aby pripravili svaté k dílu služby, k vybudování tela Kristova, dokud nedospiejeme všichni k jednote víry a plného poznání Syna Božího v dospělého muže, v míru postavy Kristovy plnosti, a teraz pozrite, abychom již více nebyli jako děti, zmítaní vlnami a hnání každým větrem učení, v lidské nestálosti, v chytráctví, k nastražené cestě bludu. Nýbrž, abychom byli pravdiví v lásce a rostli všemi způsoby v toho, který je hlavou v Krista, z něho celé tělo spojované a držené pohromadě pomocí každého kloubu podpory, která je podle činnosti míry jedné každé části, bere výživu pro svůj růst ke svému vybudování v lásce. Amen. Takže, aby jsme již více nebyli děti, abychom již více nebyli jako děti. Aké sú deti? Ako človek ostane ako dieťa? Zmítaní vlnami a hnání každým vietrem učení. Každým vietrem učení. A pozri sa, toto je zaujímavá vec. Toto je zaujímavá vec. Každým vietrem učení. Teda, je každé učenie užitočné? Podľa tohto nie. Každé učenie nie je užitočné. Toto je vec, o ktorej sa nehovorí ľahko. Lebo učenie je mnoho, aj dnes. A takto to bolo za celú históriu. Za celých 2000 rokov od vyliatia Svätého Ducha na Letnice, kedy vznikla cirkev. Lebo Pán predpovedal, že vybudujem svoju cirkev a brány pekelného nepremôžu. To hovoril ešte vtedy, keď cirkev nebola. On hovoril o budúcnosti, že vybudujem svoju cirkev a brány pekelného nepremôžu. Tak, keď Ježiš slúžil na zemi, ešte cirkev nebola, ale slúbil, že ho vybuduje. A mal nejakých nasledovníkov, tým povedal, aby počkali na jednom mieste, kým nebudú naplnení Svätým Duchom. A keď vylial Svätého Ducha na Letnice, to je židovský sviatok, tak vtedy boli naplnení Svätým Duchom a 120 hovorili jazykmi a to je prvý zbor, ktorý máme. A odtedy sa to rozširuje, rastie v každej krajine, v každom národe, v každom kmeni a stále v každej generácii. Sláva Bohu. To je mocné. A počas toho vždy bolo aj učenie, ktoré je z neba a je užitočné na budovanie. A vždy bolo aj učenie, ktoré pochádzalo z ľudskej hlavy, možno od démonov, lebo v Biblii hovorí aj o démonických učeniach, dobre, ktoré nie sú užitočné. Takže tak za prvé, ty musíš byť hladný po Božom slove, po mlieku. Za druhé, nechaj sa vybudovať. Dobre? A pre tvoje budovanie si zodpovedný ten, kto ťa buduje a ty, ktorý sa buduješ. A môžeš robiť dve chyby. Ja nechcem nič počúvať, o tom som už hovoril. Dobre? A budeš si vyberať všelijaké učenia. Dobre? To je jedna chyba. Dobre? Buď, že nechceš nič, to je jedna chyba, a druhá chyba je, že budeš si vyberať každú chvíľu niečo iné. Pretože tu je to napísané. Abychom už více nebyli ako deti, zmítaní vlnami a hnáni každým vietrem. A vietor je v gréčtine, keby sme to čítali, je to slovo pneuma. Dobre? To je slovo pre duch, aj dých, aj vietor. Preto je to napísané, je to preložené ako vietor, ale myslí sa tým duch. Amen? Pretože to je to isté slovo. To je to ako ruach. Je slovo pre dých, aj duch, aj vietor. V hebrejčine tak to isté slovo pneuma je slovo pre dých, aj duch, aj vietor. Takže keď tu hovorí Božie slovo, abychom už více nebyli ako deti, zmítaní a vlnani, hnáni každým duchem, vietrem, myslí sa tým duchovný vplyv. To znamená, je to taký duchovný vplyv za tým učením, ktorý ale nie je od Boha. Pretože ak nebuduje veriacich, ale udržuje ich v stave, že sú ako deti, tak to znamená, že to není duchovný vplyv od Boha, pretože duchovný vplyv od Boha buduje človeka a potom rastie. A je to vidieť. Ale ak je stále ako dieťa, v jeho živote nevidieť žiadny pokrok, žiadne výsledky, žiadne ovocie, tak treba preskúmať, čím sa vlastne ja sítim. Amen? Lebo tu je napísané závratníctvom ľudí, lidskou nestálostí v chytráctví k nastražené ceste bludu.
Dobre? Ľudia majú rôzne motivácie na to, aby učili. To sa v celej histórii vždy sa to ukázalo, ja neviem, niekto má rôzne motivácie na to, ja neviem, že si povie tak, a tak ja budem kázať slovo, ja budem vyučovať Božie slovo. Už si to skúste vypnúť ten zvuk. Ja budem kázať slovo, budem ho vyučovať, dobre? A môže mať na to rôzne dôvody. Môže byť vedený Svätým Duchom, pudený Svätým Duchom, ale potom to musí byť v harmonii s cirkvou. Dobre? Alebo je to nejaký samorast, proste niekto, kto si myslí, ja nikoho nepotrebujem, všetko najlepšie a ide vyučovať. Dobre? Nikto by ho nepočúval, napríklad vďaka sociálnym sieťam povie, že idem robiť na Facebooku biblickú školu, poďte ma počúvať. A snaží sa proste ľudí napriek celým spektrom proste od charizmatikov, letničných až po katolíkov osloviť a že ich ide vyučovať. Dobre, tak chvíľu sa tomu človek venuje, potom zase niečo iné. Pozri. Hovorím, paradox nášho sveta je toto. Chudobný človek môže učiť ekonómiu. A paradox tohto sveta je toto. Nedokázaný človek vo viere, ktorý nemá žiadne ovocie, nič nedokázal, môže učiť Božie slovo. Preto dobre sa pozri na to, kto ťa bude učiť. Takého skvelého kazateľa počúvam na internete. Tak si o ňom niečo zistíš, ak máš Google, máš ChatGPT. Tak si zistí, aká je vlastne jeho služba. No, on má úžasnú službu, on kriesi mŕtvych. No tak si nájdi jeden dôkaz na internete. Jednu fotku, jedno videjko krátke. Niečo si nájdi. Ale on rozpráva, že kriesi mŕtvych. Mňa nezaujíma, čo rozpráva. Ak to je pravda, tak nech to vidieť niekde. A akú má cirkev? No, nemá cirkev, ale on má takú sieť domácich skupiniek. Tak mi ukáž tú sieť tých domácich skupiniek. On cirkev síce nemá, on tisíce ľudí priviedol k Pánovi. Tak mi ukáž jedného, ktorého priviedol k Pánovi. A musí sa pozrieť, ako vyzerá vlastne jeho manželstvo. Videl si niekedy jeho manželku? Derek Prince učil toto. Žena je slávou mužovou. To hovorí Božie slovo. Derek Prince hovoril toto. Mňa nezaujíma, čo ty o sebe hovoríš. Ja sa pozriem na tvoju manželku a viem. Pozriem sa na tvoju manželku a viem. Ak som ho v živote nevidel v cirkvi. Alebo keď príde, tak je to taká uťapnutá, proste taká chudierka, taká, že len sa na ňu potočíš, tak ona sa už bojí. Chápeš? Proste tak povie, že nie. Je to tak? Je to tak. Chápeš? Nepočúvaj hoci koho. No ale on tak dobre vyučuje, tak ja to chcem vidieť. Ja chcem vidieť, ako mu to funguje v jeho živote. Koľko ľudí priviedol k Pánovi. Aké sú zbory proste, kde slúži, čo vedie. Ako je na tom. Proste, má dlhy, exekúcie, alebo dokáže zarobiť peniaze. Je 3-krát rozvedený, alebo už je, ja neviem, 20 rokov s jednou ženou. A má vôbec nejakú? A veľké služby, o ktorom nič nenájdeš, je to proste... Naozaj. Pretože toto je dôvod. Iný dôvod ja v Biblii nevidím. Chápeš? Iný dôvod v Biblii nevidím, vidím len toto. Vidím len toto. Dokud... A on aby pripravil, teda sú tu tieto služby. Áno, naozaj existujú služby od Boha. Naozaj. On dal jedni za apoštoli, jedni za proroky, jedni za evangelisty, jedni za pastíži, jedni za učitele. Ale není len to, aby niekto hovoril, ja som pastíž, ja som evangelista, ja som učiteľ, ja som apoštol, ja som prorok. Nikto normálny si nemusí dávať tieto tituly. Chápeš? A keď niekto si dáva tieto tituly, už to je na ňom proste pre mňa zvláštne. Fakt. Už ja som prorok, ja som apoštol, ten taký, no dobre, no tak si apoštol. Dobre, takže, aby pripravili svaté k dílu služby, k vybudování tela Kristova, k zboru, cirkvi, tela Kristova. Ak to nebuduje zbor, tak je to halus. Ak to je, zbory už nie sú dobré, zbory netreba, to je všetko iba o peniazoch, to je iba o ľuďoch. To je, ja nenasledujem zbor, ja nasledujem Krista. Dobre, potom je na vybudování tela Kristovo, dokud nedospiejeme všichni k jednote víry a plného poznání Syna Božího, v dospělého muže v míru postavy Kristovy plnosti, abychom již více nebyli jako děti.
zmítaný vlnami a hnaný každým vietrem učení. V lidské nestalosti, v chytráctví k nastražené ceste blúdu. Proste tak to je. Proste mnoho ľudí potrebuje získať nejaké publikum internetové alebo niekde, len preto, aby mal nejakých ľudí, ktoré budú finančne podporovať. To je celé. O nič iné tam nejde. Absolútne o nič iné tam nejde. Žiadny dôvod to nemá, to je celé. To je, cirkvi to je zlé, tam iba chcú desiatky, tam chcú od vás peniaze, to je príšerné, to je strašné, to je zlé, odporné, tvoj. Poďte na moju internetovú biblickú školu, je to skvelé, ja od vás nič nechcem. Mesiac. Potom tak, no ale bolo by dobré aj tu nás zasiať, aj toto podporovať, aj hento, aj tam mám bombový projekt. Proste je to isté. Je to isté, je to proste to, všade potrebuješ dávať peniaze. Za všetko sa musí platiť. Všetky účty treba hradiť, proste treba platiť, tak to je. To sú proste pekné reči na obľúbovanie ľudí. Tam do tej cirkvi nejdem, tam chcú peniaze. Tak povieš do inej, tak tam tiež potrebujú peniaze. Aj tam potrebuje zaplatiť účet. Aj tam musia zaplatiť nájom, energiu, elektrínu a tak ďalej. A my sme iba taká cirkev, ktorá sa stretáva v parku. No to môžeš robiť v lete. Takže nebuď naivný človek, buď múdry, dobre, a nechaj sa vybudovať. Ty sa musíš rozhodnúť, že sa necháš vybudovať. Pretože keď sa nenecháš vybudovať, ostaneš nedospelý ako malé dieťa a ja sa vrácam tu do tých Efeských a tam je napísané, do Galackým, tam je napísané, říkam však, pokud je dedic nezletilý, v ničem se nelíši od otroka, ač je pánem všeho. Keď je dedič nedospelý, ty môžeš byť dedič toho najlepšieho otca. Amen. Boh ťa splodil, lebo chcel. Ty si sa znovu zrodil, pretože Boh to chcel. Je to podľa jeho vôle, nebol to omyl. Nie si nechcené nemanželské dieťa. Boh ťa má preto, lebo ťa chcel. A chcel ťa mať preto, aby ti dal tú najlepšiu budúcnosť, aby sa dostal do neba, aby si bol v nebi, aby na zemi si bol zapojený do jeho biznisu, aby si bol zapojený do jeho plánov. Aby s tebou mohol zdieľať ako s dospelým na porade, ako ideme robiť to, ako ideme robiť to, ako ideme robiť tamto, ako ideme získať svet, ako ideme získať ľudí, ako ideme zasiahnuť svet, ako ideme budovať cirkev. Amen. Chce ťa mať dospelého, chce ťa mať ako partnera vo svojej službe, vo svojej práci, vo svojom diele. To nebol omyl, to nebola náhoda. Vieš, ale ty môžeš robiť iba jednu chybu, že nedospeješ a furt dostaneš dieťa. Že povie ti, tak tam mám jedného syna, s tým sa bavím, ten bude riaditeľ toho, ten bude mať na starosti logistiku, ten bude na starosti ekonómiu, ten bude na starosti to a ten čo? To je ako decko. To je ako decko, ten proste, to je, iba behá proste po baroch a tam a míňa peniaze a dlhy robí proste a somariny robí. S tým to nemá cenu riešiť. Lebo je ako decko. Niekto môže mať 30 rokov ako decko. Môže byť chlap, ktorý má 40 rokov ako decko. Nezobral ešte žiadnu zodpovednosť za svoj život. Fakt. Nechce hypotéku, lebo to je zodpovednosť. Nechce rodinu, lebo je to zodpovednosť. Nechce deti, lebo to je zodpovednosť. Chce byť proste slobodný a chce žiť. Chce si užívať. No ale potom, keď má 70 rokov, tak čo bude robiť? Nebude mať ani na to pivo. Je to tak? Takže vidíš, dôležité je vyrásť a dospieť, lebo pokud je dedič nezletilý, v ničem sa nelíši od otroka, ač je pánem všeho. Jediné, ako môžeš vyrásť, je z Božieho slova, ale zo skutočného Božieho slova. Nie z všelijakých ľudských učení, nie zo všelijakých bájok, zo všelijakých nezmyslov proste. Prorocké veci a hen také veci a také veci a duchovné veci a hen také proste prorocké veci rieš ako posledné. To nech ťa zaujíma ako posledné. Nadprirodzené duchovné veci nech ťa zaujímajú ako posledné. Najprv sa nauč od Pána, ako sa modliť, ako robiť dobre svoju prácu, ako zarobiť peniaze, ako môžeš prosperovať. A keď už toto všetko budeš mať a už nemáš čo robiť a už sa nudíš, tak vtedy rieš proroctvá anielov. Ak ťa to baví. Ale rozhodne na tom nemôžeš postaviť svoj život a svoju budúcnosť. Je to tak? To sú pekné veci, ale keď si to zobereš, Pavol nehovoril toho tak veľa o anieloch, ale hovoril celkom dosť o manželstve, o cirkvi, o financiách. Nie?
A keď si silný človek, ktorý sa vie o všetko toto postarať a na tvojom živote vidieť požehnanie, že na všetko, na čo položíš svoju ruku, je požehnané, lebo si zdedil Abrahamové požehnanie, lebo si ako Abraham, tvoj praotec viery, amen, nesieš ovocie, vtedy proste Boh ti bude dávať stále viac, lebo je napísané takto. Tomu, kto má, bude, a tomu, kto nemá? Vidíš? Tomu, kto má, bude dané ešte viac, lebo sa vie dobre postarať o toto. Povedal, bol si verný nad 10 talentami, budeš verný nad 10 mestami. Bol si verný v mále, budeš verný v mnohom. Ale ak si nebol verný v mále, kto ti dá viac? Chápeš? Boh chce vidieť tieto veci. On chce vidieť, že ty si sa modlil za ženu, aby si ho mal. Haleluja, no tak ho máš. Ale chce vidieť, ako sa o ňu postaríš, lebo to je jeho dcéra. Modlili sa za deti, sláva Bohu, tak konečne ich máš, ale Boh chce vidieť, ako sa postaráš o svoje deti. Musí to byť vyvážené. Musia byť aj duchovní, aj schopní vo svete. Ak majú talent na šport, tak ich musíš podporať v tom. Ak majú hlavu na niečo, tak ich podporuj proste v štúdiu. Ale zároveň do nich chce aj Božie slova. Ukazujú im, že áno, maj dobrú budúcnosť, maj dobrý život, ale rob to na Božiu slávu. Pretože nakoniec budeš aj tak stať pred ním. Musíš to vyvážiť. Nedávaj cirkev na úkor sveta a nedávaj svet na úkor cirkvi. Vyváž to proste v ich živote. Daj im dobrý základ. Múdry. Amen. Aby keď sa stane úspešný v športe, aby bol potom ako tí športovci, ktorí klaknú na kolená, dajú slavu Bohu. Amen. Ak sa stane úspešný v tom, tak nie je to v tom. Proste takto to je. Tak vidíš, prečo sú ľudia, říkam vám, pokud je dedič nezletilý, v ničem sa nelíši od otroka. Otrok, to asi nie je to najvyššie postavenie, že? To je v biblickej spoločnosti najnižšie postavenie, kde môžeš byť. Otrok. Nižšie už nemôžeš byť ako otrok. A teraz si predstav, že hoci je niekto dedič, je proste v ničom sa nelíši od otroka. A teraz si povedz, ako je to teda možné, že je mnoho veriacich ľudí, kresťanov, ktorí by mohli byť tak požehnaní, ale v ničom sa nelíšia od otroka. V ničom sa nelíšia od tých posledných, ktorí sú vo svete. A teraz si povieš, ako je to možné? Vždy som nad tým rozmýšľal, ako je to možné. Veľakrát som nad tým rozmýšľal, ako je to možné. To je iná doba, Boh je nespravodlivý, alebo ako to je. Toto je ten jediný dôvod. Toto je ten jediný dôvod. Nikdy nedospeli. Lebo buď sa vôbec nič neučia, alebo to, čo sa učia, sú úplné somariny. Vieš? Buď sa neučia nič, alebo to, čo sa učia, sú proste nezmysly, ktoré môžu znieť duchovne, môžu znieť mysticky, môžu znieť sveto, ale je to proste somarina. Veď sa pozri na toho, kto to učí. Fakt. Veď sa pozri na toho, kto to učí. Funguje mu to? Ja si myslím, že dnes, keď si zoberieš na internete, je podľa mňa je asi viac učení proti desiatku, ako o dávaní desiatku. Ale ja vidím, že jediní prosperujúci kresťania sú tí, ktorí chápu desiatok. Tak ako to povedal Honzo, to bola bomba. Chápeš? Z tej druhej strany žiaľ nevidím to. My to robíme roky, 10 ročia a nikdy nám to nechýbalo. A tam, kde sme, je to práve vďaka desiatku. Prečo? Lebo to hovorí Božie slovo. A na čo budem proste sa zaoberať učením, ktoré normálne povedz, som lakomý, nechcem dať, to je celé. My to neopekňujú Božím slovom a že je to starý zákon a netreba, dneska iná doba a tak. Veď si to stred za klobúk, proste normálne povedz, som lakomý, nechcem dať. Normálne si to takto povedz, tak ako to je, reálne proste, nemusíme si dávať ružové okuliare, opekňovať to, takto to je, to je realita. Veď dobré, ak chceš, nedaj, je to tvoja vec. Ak ty chceš, aby ťa Boh volal zlodejom, tak si to zober na svoju zodpovednosť, aby som to nechcel. Naozaj. Biblia hovorí, že okrádate ma celý národ. Okrádate ma. A kto kradne? Ako sa volá ten, kto kradne? A chcel by si, aby Boh ti povedal, že si zlodej, že ho krádaš? Ja nie. Keby si vedel, že niekto je zlodej,
Dal by si mu strážiť týždeň svoj dom, keby si išiel na dovolenku? Nie. Nie. Zlodejov by som nezveril nič. Chápeš? A teraz si predstav, že tu máš odpoveď, prečo to tak je, prečo mnohí neprosperujú. No, lebo mnohých Biblia nazýva, že sú zlodeji, proste kradnú. Okrádajú Boha. 10% je jeho, to není tvoje, nikdy nebolo. To není, aký som ja šlachetný človek, že dávam desiatok. Ty nič nedávaš proste, to je Božie. Ktoré máš ty vo svojej peňaženke na svojom účte iba ako skúšku. Chápeš? To je test. To je test, prečo ti Boh dáva svoje peniaze. Či si ich necháš, alebo s nimi urobíš to, čo máš. Či si verný, alebo neverný. Tak to je. Biblia je jednoduchá, to je nič komplikované. A teraz môžeš vymýšľať, ako chceš, môžeš to točiť sprava doľava, krkolomne, tak ako hovoril Bonza, ako právnik, to môžeš krútiť a točiť a tak ďalej, že to už je stará zmluva, to je iná doba, a to takto nevie. Toč to, ako chceš, aj tak si zlodej. Inak to proste nie je. Spávaš so ženou, s ktorou nie si zobratý. No tak si smilník. Tiež to môžeš točiť, ako chceš. Spávaš so ženou, a ešte to je ten lepší prípad, s ktorou nie si zobratý, tak si smilník. No ale to vieš, ale to je len papier a na papieri nezáleží a to je jedno, to je iná doba, a to vtedy tak nebolo a to je v Biblii a to je inak a to je nepochopenie. Nie, proste si smilník, to je celé. Ak nechceš byť smilník, tak uzavrite manželskú zmluvu. No ale to už by som si uviezal na krk na celý život. Však o tom to práve je. V dobrom aj v zlom, v zdraví aj v chorobe, v bohatstve aj v chudobe, až kým nás smrť nerozdelí. To je zmluva. A potom už nie si smilník. A nemôžeš chcieť sex a nebyť ženatý. To môžeš krútiť, môžeš si nájsť učení, koľko chceš. Proste Biblia ťa bude volať smilníkom. Biblia ťa môže volať zlodejom, smilníkom, ohováračom, podvodníkom, klamárom a ja to nechcem. To všetko treba dobre, už som skončil. Minútu končím, dobre? Za minútu končím, alebo za dve. Skôr za minútu. Tu nie je to takto, dobre? Když ste poslušnosti pravdy skrze ducha očistili své srdce k bratské lásky bez přetvážky, vroucne sa navzájem milujte z čistého srdce, vždyť ste sa znovu narodili ne z pomítelného semene, nýbrž z nepomítelného skrze živé a na viečnosť zústavajúci Boží slovo. A potom je, odložte tedy každou špatnosť, každou lest, pokrytectví, závisť, každou pomluvu a ako novorozené deti mějte touhu po nefalšovaném mléku Božího slova, aby ste im rostli k záchrane. Halelúja. Takže odlož všetky tieto zlé veci. Každou špatnosť, každú zlú vec, každú pomluvu, pretvárku, ohovárku, zlodejstvo, všetko. Odlož to, ty sa musíš tak rozhodnúť, ty s tým musíš skončiť, ty to musíš zanechať. A tu už po Božom slove, lebo ním vyrastieš, a ja ti poviem tajomstvo, to netrvá tak ako telesný život, že kým vyrastieš do 20-ky, tak ubehne 20 rokov. Vieš, do 21, tak ubehne 21 rokov. Božím slovom je to inak. Ty môžeš výrazť veľmi rýchlo. Peter, Pavol, Ján, ja neviem, Tomáš, Júda, Alfeo a títo, ty vyrastli za 3 roky. Za 3 roky sa z nich stali zrelí Boží muži. Amen. Takže Biblia hovorí na jednom mieste, za ten čas, čo už vy by ste mali byť učiteľmi, zase potrebujete, aby vás niekto učil základom. Vidíš? To je to, že vy ste v cirkvi, už ty by si mal byť učiteľ, zase potrebuješ, aby niekto učil. Lebo proste niektorí ľudia skrátka nevyrastú. A to nie je preto, že nie je dobré kázanie v cirkvi, to je preto, že sa neučia. Môžeš chodiť na najlepšiu školu, rodičia ti môžu platiť najlepšiu školu, ale ak sa ty nebudeš učiť, ten učiteľ s tebou neurobí nič. On ti to lievikom cez ucho do hlavy nenaleje. Amen? On ťa môže prehovárať, prosiť, môže sa ti venovať individuálne, ale pokým nebudeš sa učiť, spolupracovať, nepomôže ti nikto. Ty máš učiteľa Svätého Ducha v sebe. Svätý Duch učiteľ je v tebe. Všetko ťa môže naučiť, ale musíš počúvať. Amen. Halelúja. Postaňme, poprosím chváli. Sláva Bohu, sláva Bohu. Halelúja, halelúja, halelúja. Keramashandi arlamanos. A budeme sa modliť. Amen.
Halelúja, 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 halelúja. Halelúja. Jak veľký je náš Bůh, se mnou zpívej, veľký je náš Bůh. Dáme túto chválu a ja by som sa za vás, bratia, služobníci, vedúci, pastori, kazatelia, služobníci pomodlil. Čo vy na to? Amen. Súhlasíte? Amen. Tak ja sa za vás pomodlím a potom sa spoločne pomodlíme za všetkých. Kto chce, samozrejme. Kto nechce, toho nutiť nemôžeme. Ale mal by si chcieť. Lebo jedno zo základných učení, z tých základov, ktoré sa znovu človek musí naučiť, je učenie o skladaní rúk, o krstoch, o súde, o vzkriesení z mŕtvych. Takže to je jedno základné učenie, vkladanie rúk je dôležité. Nemusíš to popúšťať ten dým. Dobre, nemusíš ho púšťať, svetla dá iba tak decentne, alebo vôbec nemusíš. Halelúja, halelúja, halelúja. Kiranamanti oranamoni adarlamanos. Halelúja. On tebí majestát, ať jasá celá zem, ve světle přebývá. A Pán se ukrývá, když zazní jeho hlas, jak velký je náš Bůh, se mnou zpívej, velký je náš Bůh, všichni uvidí, jak velký je náš Bůh. Od věku přebývá, čas ve svých rukou má, první, poslední. Náš trojjediný Bůh, Otec, Syn i Duch, beránek vylev, jak velký je náš Bůh, se mnou zpívej, velký je náš Bůh a všichni uvidí, jak velký je náš Bůh, jak velký, jak velký je náš Bůh, se mnou zpívej, velký je náš Bůh a všichni uvidí, jak velký je náš Bůh, nejvyšší. Tobě chvála, Ježíš. Mé srdce zpívá, jak velký je náš Bůh, jméno nejvyšší. Jméno nejvyšší. Tobě chvála náleží. Mé srdce zpívá, jak velký je náš Bůh, jméno nejvyšší. Jméno nejvyšší. Tobě chvála Halelúja. náleží.
Uctievajme Pána stále a vy, ktorí ste služobníci, vedúci, poďte, budeme sa modliť a potom sa pomodlíme za každého, kto chce, kto má túžbu a hlad. Meno najvyšší. Meno najvyšší. Tvoje chvála, tvoje kráľovná leží. Bez srdce zpívá, jak veľký je náš Boh. Meno najvyšší.
Halelúja. Kto ešte chcete, aby sme sa za vás modlili, tak príďte teraz dopredu. Dáme ešte jednu chválu poslednú. Dajte niečo krásne, veselé. Halelúja, niečo požehnané. Kto ešte chcete modlitbu, teraz môžete prísť. My sa tu s bratmi a sestrami, služobníkmi pomodlíme. Halelúja. Sláva Bohu, sláva Bohu, sláva Bohu. Zpíváme v ulici, že Ježíš je živý, celé stvoření volá, že Ježíš je živý, určitě lze se změnit, protože Ježíš je živý, a každý musí vědět, že Ježíš je živý. Tančíme na ulici, protože Ježíš je živý, se všemi, co oslavují, že Ježíš je živý, radost Boží oznamuje všem. Ježíš je živý, Ať pravdu každý ví, že našel jsem Ježíše, našel jsem Ježíše, našel jsem Ježíše, našel jsem Ježíše. ten je nade mnou prapor, že Ježíš je živý, je oslobodil mě, Ježíš je živý, teďko vidíme světle, Ježíš je živý. můj život je zázrak, protože jsem našel Ježíše, Našel jsem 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 Ježíše. Pozvedl si mě z místa, kde jsem měl, postavil si mě na skal. Jsem pokorný, že si o mě vůbec věděl. Teď jsem se rozhodl být věřící a věřit, že jsi vybral mě. Byl jsem ztracený, ale teď jsem zde, byl jsem ztracený. Našel jsem Ježíše, amen. Našel jsem Ježíše, Našel jsem Ježíše, amen. Našel jsem Ježíše, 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 našel jsem Ježíše. Amen, amen, amen. Nech je požehnané mocné meno Pána Ježíša Krista. Nech vás Boh požehná každého jedného v tvojom živote, v tvojej práci, v tvojej rodine, v tvojom dome. Nech je Hospodin s tebou a nech to vidieť. Amen. Buďte požehnaní. Šalom, šalom.